disciplína, posledná rozplavová disciplíny, 200 metrov prsia muži. Na štartovaciu plochu sa nám pripravuje pomaly prvá rozplavba disciplíny, 200 metrov prsia ženy. V prvej rozplavbe uvidíme 6 pretekárok. Na dráhe číslo 1 Daniela Mozolová, plavecký klub Pezinok. Dráha číslo 2 Zuzana Lacková, Univerzita Bratislava. Dráha 3 Simona Časnochová, plavecký klub Pezinok. Dráha 4 Rebeka Gašparovičová, takisto plavecký klub Pezinok. Dráha 5 Laura Eltlerová, GNT Bratislava. A dráha 6 Klikiara Štrbová. Dráhy 7 a 8 zostávajú voľné. Do druhej stovky disciplíny 200 metrov prsia muži. Tam s veľkým náskokom obracal plavec na dráhe číslo 4 Samuel Kazimír z SPK. Poď! Hop! Poď! Už iba posledných 7-8 metrov iba víťaznému plavcovi z tejto rozplavby Poď! cieľa a dohmatol na dráhe číslo 4 Samuel Kazimír z SPK a stal sa víťazom tejto rozplavby. Za štartovými blokmi sa nám už pripravili ženy na 200 metrov prsia, medzi tým rozplavba číslo 1, uvidíme 5 rozplav.